Žijem GTA lifestyle, len zarábam, rozbijam auta, hodzaký bastard ma chce nasrať, preto ich strieľam. Bordel s kočkami, no. Ale len pred našimi chlapcami, ne? Lebo minule sme ich dostrieľali. Aha. To viem, to Miky vravol, keď si nebol v meste, vravol to. Vládik, tebe Áno. budú chýbať tie kurvy, si to nazval? Hej, no, tak čo mám iné na to povedať? Vládik. Čo chceš môj? Že keď ja ti ponúkal som. Moje sú ti nie horšie, jak vo vanile. Okej. Dobre, že si nepoznáte ani vlastného šéfa. No tak joj no. Aronko, smeješ sa mi do očí. Vážne sa mi smeješ do očí. Však smial som sa, nevidel si kurva. No, Nepočul si? počul som. Počul som, že si sa smial, ale no nevadí. Kašlíme na to, dobre. Nejdeme sa rozhádať. Nie sme tu kvôli tomu, aby sme sa rozhádali. A však na čo sa tu budeme hrať? Na mačičky alebo čo? Nie na ovce a vlkov, vieš. No, vlci sú určení už. Jeden vlk. Nie, pardon. Jeden vlk, 3 mačky. Chytaj prvý, koho chytíš, je tvoj. Čo sa to povedal? Nie, žartujem, Aronkovečák. Joj, furt. Za tie roky, čo... Za tie roky... Au! Au! Aha, to si ma najebal. Hej, to ja som bol, ja si prešiel. Jak som ťa mohol narápať, keď sedíš v motoru? Tak ale tento... Vládik, kde si? Veď tam, kde ste boli a odišli ste, ja som sa akurát bol prespinkať a už som chcel bežať za vami, že už idem. Sa môžeš otočiť. Dobre. Tam stoj, ťa trafím teraz. Nie! Si OK? Som zakúsil do palubovskej si pohá. Tak treba. Už minule s Mikým som zakúsil, už som mal druhé zuby a zás mám dotýkané. Tak ti treba. No poďme teda do toho kasinka. Ešte aj auto ide na pistu. Kurva, si. A čo si Som zvedavý. Dám ti na... Príde faktúra. Dobre, 2,5 tisíca, okej, fajn. A ja som mal zlaté zuby. A ježišmaria, no zlaté, no. Daj si tam rovno diamantové, no. Koľko to nie, to je drahé do piče, to si ty do piče. To slovo platí dlhé letí do gára, to sa nevlatí. To je na mesiara to pôjde. Chlapi. Vy sa so mňa smejete. Tu do stĺpa. Ja postujem. Ja sa pustím. Kurva, mi ide krev po tých sluboch. A musím ich zobrať, lebo sa to musím dať pod fankus na zubkov. Neboj sa zubková vyvatina za to minimálne 400 €, bude dobre. Ty, Vidíš posúvaj. to, na budúce budeme radšiť ten tvoj osobný... Ale dobrý výber si dal, úplne super. Sebo má iné gate a on má topánky, nemá tak všetko. Á, samozrejme. Sebastian si vyberá niečo iné ako vždy. Nič sa mu nelúbi. Nie. Psi. No, Ja vám poviem jednu radu do života. no, Keď tu bude nejaká žena, či papka a bude z tebe taťka. Viete sa.
Také hovado. No, tak vidíš to, som našiel presne tie okuliarky, čo máš ty. Ale ja mám... Ty... Však ty máš... A ja mám iné farby, ale... A, ľubia sa ti, alebo nie? Ja mám krajšie. Ty kokos! No to si nemal. No. Poď sem. To máš za to, že... Ne! Čo je? Vy čo ste robili s tými autami? Kamo, Čo si mi dal? Ja, pozri sa. Ja nepijem, kamo. Ani ja? ani najlepšie, mamo. GTA lifestyle, len zarábam, rozbijam auta, hoď aký bastard, ma chce nasrať, preto ich strieľam úplne na schvál. Pani Petra Točko, aj som vážna podvodnička, aj brat Ferotočka, aj skorumpovaný policajt, tak pozor na nich. Žijem GTA lifestyle, ja stávam zase som zaspal. Včera som pombila so mnou, deciden všade len chromy, pálime asfalt. Hrávame basket, vyhrávam naspäť, hrávame fotbal a často je na skok. Okolo domy a beton na balkóny, žijeme s výhľadom na svet. Norbert Lajoša, deciden predávajú zbrane cez trh, choď pevko. Po schodoch videl, v bogatých cestách, pomaly schádzame dole. Milión príbodov v dedinách mesta, všetci sa stretnú pri vode. Tuto je loďa, všetko v pohode. Halo, tu som, no. Ježišmaria, nedočkaví ste jej. Keď mechanik není v meste, ty kokso, tak ste nedočkaví, extrémne všetci. No, čo treba? Ty motor mám. Túto trelku motoru mám. Čo nám robiť? Tak vám to spravím, no. Čo ešte k tomu? Vytudiť. Do kolu by to dajte trošku. Povedz si, koľko to bude stať do kolu. Dobre. Všetci sa schovali, rozutekali, žena kričí, trase sa postel je. Som Michael, mám ženu a decko, chodím na joby a jazdím 200, mením zbrane, flow mám heslo, kľudne mi zavolaj. Budeme chcieť aj turbo. Jasne, že 15 600, hej, turbo. Žijem GTA lifestyle, len zarábam, rozbijam auta, hoď aký bastard. tak, keď to je do 50 000. Žijem GTA lifestyle, len zarábam, rozbijam auta, bastard. Ma chce nasrať, preto ich strieľam. To máte vyhral, ten Bugatti? To je šéfové auto, nedotýkať sa toho auta, áno. Má to pod kamerami. Dobre, a to je Bugatti? Neviem, čo to môže byť, neviem. Dobre, a vy ste hovorili, že to je Bugatti. Čižmaria. Áno, počujem. Ja, taká... Čo pre vás môžem spraviť? No, ja by som chcel všetko v pohode, ale urobiť tam nejaké... Neviem, niečo tam robíme. Hlavne toto, tieto disky celé vymeniť. Úpravy alebo také niečo? Disky, hej? Áno, disky, farbu a nejaký polep tam hodiť. Zase máte nejaký problém s kablikami. A ja neviem čo. Toto. Ja to vždycky nájdem. A ešte nejaký spoilery tam hodíme. Uvidíme, čo to tam dá ponuka, dobre? No.
Toto je A ešte posledné. ten spoilering. No to bude všetko. Takto máte, takto môžem dať najviac. Takto môžem dať najviac. Áno, tak. Čo ma ich viesť, tak. Dobre, a ešte spoiler. A to je všetko. Ešte to spoiler. A povedzte, aký chcete spoiler. Neviem pozrieť. Nejaký agresívnejší, alebo taký lacný. Agresívnejší. Agresívnejší, áno. To je najviac? Či Toto je najviac, áno. toto? Á, však tento nájde. Alebo ešte tento tu mám takýto. Alebo aj No, takýto ešte tu je. tento sa mi ľúbi. Počkajte. Ten je dobrý. Sice trošku vyšší, ale to Ja ho počkať, môžem dať aj, ešte tam je jeden, ktorý môžem dať takto nižšie. No to nižšie dajte. Tento? Aha. No to je všetko. Naozaj všetko? Zmeniť poznávacie značky respekty, alebo dať prefarbiť ju, alebo niečo také ešte. Netreba? Koľko to bude? Poviem vám hneď. Aj som. 1340. Tady viete, čo to je? Červeda. Ježišmaria, vy ste prevarili motorku? Asi, hej, išiel som 280. No tak ďakujem pekne, to nemôžete ísť hneď na nej 200. No, Dobre. Kedy by som toho? čo, tak treba ísť na tú motorku opatrnejšie, až potom ju už dať napiť, chápete? Aj, dobre. Ježiš Maria, roboty, samé roboty, ach môj Bože. Čo mám už s vami robiť? Ja aj zase musím ísť do kasína zarobiť peniaze, lebo zase skolabujem tu pri vás. Ja skolabujem z toho, čo opravujem každodenne jedno auto za druhým, takže tak. Ja? Potrebujete niečo odo mňa? Nepoznáme sa? Ak mi viete povedať. Ja som Robko. Mališ. Ja som Vladko. Teší ma. Vladko? Aký Vladko? Mečiar. Poznám jedného Mečiar. No, to som ja. Ahoj. Ty somer! Si bol prekvapený, čo? Si bol prekvapený, keď si nevedel, kto to je, čo? Nový haircut si nahodil. No a čo? Sa ti nepáči? Ak sa ti nepáči, tak vieš, čo mi môžeš poboskať. No, čo? Svíti ti tam tuším pleška. A kde mi svíti pleška? Nikde mi nesvíti, ale prosím ťa. Aj ti to ukážem. Tu. Tu máš plešku. Ja ti dám, že mi svieti pleška. Mne pleška nesvieti. Keď sa vykochceš, tak pojede rok. Ale bež do pištole. Čo sa zmenilo v meste vôbec, keď som tu nebol? Dosvedčí. Čo zase? Mafia. A čo s ňou? Ja Čo je s ňou nejsom, vôbec? však ja nejsem, však ja neviem. Ale ja to vidím počkaj. ako rozhodnutie. Mi chceš povedať, že už nie sú? Čo s nimi stalo? Ja neviem, či sú, alebo nejsú. Na Ani oko? Pecko neviem. A nezveril sa ti náhodou s niečím? S čím? No ja neviem.
By ti niečo také povedal, vieš, čo by ťa tak zaujímalo, alebo niečo? No ani ne. No, vidíš to Ale asi. dávam dýško. No, tak ja ale neviem, tuším, to mám pokrivené. Tuším, to mám pokrivené. Čo máš pokrivené? Ale holby máš Sa to tak- pokrivené. Tak sa to hýbe ako ne. Ja som napitý. Asi. No, výborne, zase si chľastal. A jazdíš v aute, no hambí sa, ty kokos. To k tebe ani do auta nesadnem. Idem si pozrieť ako na Ale svoje. však poď. Nie. Okamžite. Nejdem. Čakaj, najdeš ma na MSK, alebo ja sa si poviem v tvojom aute. Čakaj, už to leze. No tak to ti dík. Fuj, Si to potom umyješ. počkaj na to. Dobre. Žijem GTA lifestyle, len zarábam, rozbijam auta, hocaký bastard ma chce nasrať, preto ich strieľam úplne Ako zase musím zmeniť účest, ty kokos, lebo tieto vás... Dobre, takže ja tu nechám, čau. Nej! Ja som podľa padol, ak si ťa videl. Čau. Poďme, bo už... Fakt ťa, Jessica, vysadím. A nechám ťa tam. Pohodeček. Sed do kľúdku. Čo by sme tak išli robiť? Vymysli niečo. No. Čiže... Legálneho! Tak dobre, však to je legálne, neboj sa. Ty pôjdeš do hola, budeš tu tancovať na križovatke. Do hola, Tak do to hola, ti na seriem košu. na to ti hneď poviem. A ja na teba budem ukazovať, že... Aký som kokot, že? Dobre, no okej. Tak to si rovno môžeš, to rovno ťa tu vysadím a chod si to rovno robiť ku policajtom. Ne, však to bola iba legálna vec, že... Jasné, legálna, hej, legálna Hej. vec, legálna robota je aspoň niečo, že ideš robiť, že ideš pracovať, že ideš tvrdo makať ako poctivý muž a nie ako nejaký Čakaj, dirinos sa kúkneme. nelegálne jebať Jessica. Počkaj, tak aj volúbačstvo. Nechceš ísť? Je volúbač. No, Ešte okrem sem by toho, sa mohol... Ne, sem by sa mohol zhodiť, lebo že nemám, zabudol som si niekde občania, tak vieš, potrebuje si vybaviť. čo si Jessica zabudol zase? No, pán policajt mi nevrátil vlastne občania. Skôr sa zabudol vypýtať naspäť. Počkaj, idem dotankovať, lebo mi svíti červená kontrolka. Čo ti na to poviem? Hovado, Počkaj, počkaj. dosraté, fuj. Nechuťák, fuj, do piče. Ja, Kokot, dodrapaný. mám sa ísť potom ja jádem do plovobleku. No aký to? Tankujem, počkaj. No čo pani, komu idem spraviť ako prvé autičko? Zdravím vás, pán Vasilij. To už ma pozná, to je piči. No samozrejme, že vás poznám, lebo čak viem, že tu chodíte. To arárohu ujebanú. Fúr mi ty smerovky, jak tu máš bejsbolovú palicu, v momente ich odjeb, bejsbalku do piče. Prečo? Lebo fúr to bliká jak prijebané, fúr to od chvíľu, boha jeho. Ja to s tým máte problém, hej? Kurva, normálne keď byš môžem, vyťahnem flintu takto. Ale no.
kurva. Pán Vasili, nerobte somariny. Jebana, ale mi to žere elektriku z baterky pojebanej. A kľudne mi týkajte, som samo, hej, budeme kamaráti, som samo, hej, teším ma. Budeme sa aj čakať do zadku. Nie. No, chvála Bohu, lebo ja nemám rád kuzeranta. Ale no dovoľ. Však si není buzík. Nie som, prečo by som mal byť? No, však vidíš. No, vidíš to. Nemusíš ho báť. Ale Ja by som ti riť roztrhol, to je na piču. No nič, poďme to vyriešiť, lebo už mi to jebe z tej motorky. no tak mi to dovez do garáže. Jasné, jebnem to na pána. Môžeš. Vasiliho a potom nasme. Ja počkám. Ó, pozri, aký si šikovný. Ja sa nebojím. Ťa skop. Ale nerob zle, keď nemusíš. No pozrieme sa na to, ukáž. Práv mi tam... Boha, zás mi kto si volá? Haló, kto volá? Všetci sa schovali, rozutekali, že na kriči trase sa postelí. Som Michael, mám ženu a decko, chodím na joby a jazdím cestou, mením zbrane. Flow mám heslo, kľudne mi zavolaj, som žena všetko. Igrajú všetci moji Čo ti kamoši sú poviem? stoke. Jeden hraje na celý jeden slopen, ale nechce sa mi robiť im už obel. Preto dávaj ma chlapi složí, fotek. To je rozumné. A keď tak mu Zdravičko páni, čože sa nám tu stalo? Ahoj. Zdravím ťa. Čo si urobil zase? Ja chcem 140 bojke. Oni si to nevšímali. Takové Hej. rýchlo, prečo sa rýchlo. No, Oni nedali smerovku. áno. Tak ja som jel. A tady. Teraz Dobre, no, okej. tí druhý prejali. Skúsme nejako to auto dostať ešte ku rampe, skúsime, hej? Nehaj, ja to urobím. Skús odomknúť kľúčik? Ale kurňa. Žijem GT lifestyle, zarábam, rozbijam auta, hodzaký pasta. A chcem nasrať, preto ich strieľam úplne na schvál. Bratia Desidera Norbert je známa firma v meste. Žijem GT lifestyle, len zarábam, rozbijam auta, hodzaký bastard. A chce nasrať, preto ich strieľam úplne na schvál. Pani Petra Točková je sobášna podvodníčka, jej brat Fero Točka je skorumpovaný policajt, tak pozor na nich. Žijem GTA lifestyle, nevstávam, zase som zaspal. Chcete nejak pomôcť, alebo? Nie, pohode. Vyberi lano. Závezujete ma, alebo si mám ísť dojsť pre nové auto? Závezím ťa. A, No, však to, ale pojedeme rovno do toho, no. Ani policajti mi to preplatia, že vraj. ale policajti, čo ti to preplatia? Policajti ti vedia tak prd urobiť. Tak mi to preplatia. Sa mu stalo? Haló. Opa. Nejako si ka vás vykrutilo, ale... Nie, povedzte. Viete sa postaviť? Pomôžu vám stať? Super. Ste tu noví? Nemusíte sa báť, nič vám neurobíme, nehryzieme. Ja som myslel, že... Poď. Ja som myslel, že ohľadom mechanika, že máte čosika rozbehnuté. Výborne.
Tuto je vstup. Tak tu si budeš mohol kúpiť auto, keď náhodou budeš mať na ňu peniaze. Môžeš si pozrieť ponuku. No a ináč myslím, že nejak do 5000, že tam auta sú. Ale neviem, treba pozrieť. Ak chceš pozrieť niečo, tak daj očičko na tom. Na toho pána. Ako stačí mi iba podržať ten aut, alebo... Podržať a myškou ťuknúť. Svalom klik sa tam dostaneš. Takto ti poviem, namieríš na ňoho očičko, klikneš myškou, pravou, hej, pravým prstíkom klikneš, otvoriť ponuku. No. Ale nerob! Tipnem si, to je Ford Fiesta? Dobré autičko. Kokšo to... Počujete ma? Už vás vidím. Zdravíčko, dobrý. Zdravíčko. Som sa tu zabudol hore trošku. To tí chlapci tu, čo boli so mnou? Ktorých myslíte? Oj, opa. Idem na bubom a prejde auto. No, ešte. Tu dvaja takí šalení, jeden ako Copperfield vyzeral a druhý taký pošalený. Neviem povedať. Dobre. Nie ste náhodou Sirius? Jasné. Nazdar! Nazdar, ja som čo aj nespoznal. Vidíš, nová mikina, červené vlasíky na hlave, tak čo sa čuduješ? Hej. Dobre, prídem, len poviem chlapcom, že čo sa deje. V pohode, čak budem tu, keď budeš potrebovať autičko spraviť, tak prídi kľudne. Dobre, díky bratn. Čau. Zdravičko Maripán, čo môžem pre vás urobiť? Nejaký tuninček, farba? Dobrý. Teší ma, som Samuel, teší ma, mechanik. Teší ma, takže čo ti spravím na autičku? Nejaké ten bodykit alebo úprava? Vieš čo, pozrieme na tomto... Dobre. V prvom rade farbu. Určite. Dáme čiernu. Áno. Dáme čiernu a potom chcem pozrieť cenovú ponuku, čo sa týka motora a týchto vecí. Aha, pozri sa, nejaké si kahadičky si mal v prdeli, vidíš to? No motor je troška v prdeli. No, ak si to ťuknú desika, tak sa nečudujem. No spredku, hej. Ale to je nič, to sú len nejaké kábliky napájania, to je nič. No ukáž, pozrieme to na to. Čo by si tam také predstavoval? Celkovo výkon, to ti viem rovno povedať, že výkon na toto auto bude nejak 42 000 zhruba, keď to poviem. Celkový full výkon, čo tu je na aute. Ok, to je v pohode. No, turbo, čo tu je, tak je tu 15 600, hej. Dám všetko, čo je na max a poviem ti, že ako to vyjde cenovo, hej. Ok, to je aj vlastne brzdy a prevodovka, alebo... To je v podstate turbo, prevodovka, brzdy, motor a to myče. Ok. Sekundu, prerátam si to na mobilku, sekundu mi daj. No, máš čas, Len aby som teba nezdržiaval náhodou, vieš? Ja mám čas. $15 600, 11 200, 2500, vylepšenie motora je 12,5.
GTA lifestyle, nevstávam, zase som zaspal. Včera som bombil a so mnou Desider, všade len chromy, pálime asfalt. Hrávame basket, prihrávam na hrávame fotbal a často je nasmiech okolo domy a preto na balkóny žijeme s výhľadom. Dobre, takže to máme zatiaľ z výkonu a kozmetické časti, čo sa týka nejaké bočné prahy, hydraulika, kapotka, koleska, určite, že? No, to pôjde tiež. Počkaj, koľko mi to teraz vyšlo ešte raz? 54 000 mám zatiaľ zapísané celkovo. Len za výkon. Pozri mi svetlá, jak vyzerajú. Jakú by si chcel farbu? Máš tam aj iný výzor tých svetel? Xenony sú. Celkovo výzorne nie, hej. Len xenony budú, no. Áno. Ale myslel som takto, akože model tých svetel. Nie, to bude len toto. Len tento model, aký je. Rozumiem. Nič, zatiaľ necháme. Prvý, hej. OK, pokračuj. Toto je nejaké už veľké, nie? Hej, trošku už. No to už je obrovské, to sú tie obrovské. Buď ten predposledný, alebo ten Tuto 5. či 4. Táto buď 6-7 sa ti hodí celkom na auto. No. 6? To je karbonové, hej? Hej, toto je karbon. To je karbonové, no. Ukáž ten druhý. Tento. Toto je 7, ktorý je v poradí. Potom ti môžem dať ten väčší, ale ten sa ti tam nehodí, to ti poviem hneď. Nie, to určite nie. Tak 6 alebo 7? Dám zatiaľ 7, tak si to zmením potom. Dobre, to rátam tiež, plus 120, hej.